Zdar, vítam ťa pri ďalšom videu. Dneska sa pozrieme na to, čo sa nám za ten rok podarilo. Už sú to 4 roky, bože, to je, čas ide rýchlo. No a nebudem to zdriavať, ideme sa pozrieť na tie najlepšie veci, čo sa nám podarili. A samozrejme, nedostali sa každé do videí. Takže užite si video. Tak, dámy a páni, vítam vás pri novom videu. Tá čokoláda. Komu, ty už sa tešíš, že? Ty si si urval dvere o moje auto? Hovor zrozumiteľne. Ty si si otrhol dvere o moje auto? Myslel som si od dvere. Nie, nemal som aké. Asi, hej. Čekajom čierne prsty, ty kokos. O, vieš, čo sa s teba stála? Čo? Nega. Nie, ja som cigán od narodenia. To sa mu smeješ. To je problém, pokiaľ nemôžeš byť niga, keď si cigáň. To proste nejde dokopy. Ide. Nejde. Ide. Nejde. Ide. Lebo cigáň má inú, to je iná odroda ako niga. Ide, komu. Takisto aj iná, iný odtieň. To ide. Nejde. Keď je jeden rodič cigán a druhý niga, tak ide to. Nie, to je niga. Teda cigáň, ja neviem. Dobre. No čo z toho je? Asi ma práve. To je ciganiga. Dúfam, že to točí. Áno. Dobre. Teda ako, kde to chceš dať vnútri? Vnútri to nemáme kde dať. To je to, vieš? Som to rozmýšľal, že kde, no. Tak dať na kraniem tu na, ale nie tam, lebo tu sú obloky, vidíš, to potom nevyzerá to dobre. Zastávame obloky, no. Dobre, môžeme ísť do nedru? Za mňa sú, akože dáme obloky potom, lebo na obloky to teda aj môžeš dať, ako teoreticky. A svetlo nám dnu pôjde. Počkaj. Takto. I like it, kači. Tu je. Hello, motherfucker. Jeden. A druhý? Nemám páru. Chcem išiel niekde podať kostol. Spodko mne prešiel. Šmejde. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Ratatararatate kasratatararata afro cekas afro cekas afro puntiki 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 afro. Fuck you, fuck you, fuck you! Dobre, to je komo, to mi je jasné. Neviem, ja nevidím nikoho. Ja to mám. Fuck you! Baví ma fakovať na Zora. Vravím, že podľa toho, že vím, že to je komu. Maskot, maskot. Mám skvelú taktiku. Dúfam, že vyjde. Už je tam. Komu? Zavíti. Musím stať, moment. Vyhaj. Dobre. Poď preč. Nie, nie, nie. Bodaj by si ma tam zavliekol. Poď! Nie! Došiel som tam! Ja! Vyrypaný, ale došiel. V poslednej sekunde. To čo bolo? Jo. Kurva! What the fuck? Čo sa práve stalo? Dobre, zabierame. Ma teraz povol. Bo nehaj. Drž. Dojdeme na niekoho tam tu, jachtu? Skús to ovládať. Neovládať, proste onými sa otáčať, tak asi nič. A kam sa jebe ten kamer, môj vrtulník? Čo si zajebal maskota? Čo to kurva bolo? Paráda, takto seká. GTAčko začína byť strašne náročná hra. Nie, nie, to iba ty si náročný, Zoro. Nie, môj počet je strašne starý. Poď, počkaj, nemôžem sa trafiť, nehyb s ním. Ja som rád, že ma šťucháte dole. Ja to skrátim asi tak na
2 minuty. Ach, joj. Joj. Dobre. Lebo si sa netrafil. Mhm. To je pre nich zase. Pravde, že mi vždycky zasvietilo červené. To strieľal bokom, ja, ja, on vyzerobol v ceste. Ja som... Bol, no. Ja som ti strieľal do hlavy. My ich nevidíme. A ešte majú beasta. Nie, choď do Richi. Oni majú beasta a my ich nevidíme. Prčic. Skočil do vody. Ja sa jem s tým beastom. Dojdi si po mňa. Enforcer či čo to je? Interpreter. No. To som zrovna počuť nechcel. Ale budeš. Ale chcel. Nie, nechcel. No. Ja viem, že... Povedz mi, prečo by to niekto robil? No, ja to nechápem. Také somariny. Možno sa vyklapal, paráda. Asi teraz to má výhodu, keď to má na 3 stopy, lebo mám... A nezaznamená mi to zvuk. Pesečky také, keď mám. Hehe. A vás nebolo počuť, keď neboli na tým spiku. Ja tu je. Tu ja aj to som ti zabudol povedať, že si prepni. No to si mi zabudol povedať, aby som si prepol. Budeš mať audio odo mňa? Lebo ja som si to postihol. Budeme dubovať, je to pre. To mňa takto drgol. No. Čo to mal znamená? Môžeš spať ako Zorovi. Komovi. Nie, no, Zorovi. Páňa. Oh! Čo robíš, Mirek? Už nič. Tak ja mu pekne odstrácem koma cesty. A jemu drpne Metal Piper. Tak ja to bol zo strich z tohto roku, z toho najlepšieho, čo som vyťahol. Alebo snažil som sa vyťahnuť. A dúfam, že sa vám páčil. Ideme ďalej a majte sa. Čauko.